Pod názvom Po stopách starých mlynov sa od 21. do 23. septembra uskutočnila infocesta pre novinárov na Záhorí. Zúčastnili sa aj žurnalisti zo Slovenska, zo záhorského regiónu i Rakúska. Infocestu sme začali v Holíči, kde sme navštívili pivovar váš s prehliadkou, pokračovali z Dokopčian do Žrebčína, následne sme potom v rámci regiónu sa presídlili cez Šaštín až na Korlátko, kde sme naozaj dostali fantastický výklad od dobrovoľníkov, ktorí vlastne ten hrad opravujú, a ten prvý deň sme ukončili dole v pivných kúpeloch. Útorok bol vlastne zameraný hlavne na návštevu tých mlynov. Navštívil sa mlyn v Sobotišti, potom ten mlyn na Podbránči, ktorý tam je, a ešte potom nás čakala aj návšteva Škodačkovho mlynu v Čáčove. Počas stredajšej návštevy Holíča účastníci absolvovali prehliadku zámku, kde prebieha kováčske a drotárske sympózium. Prezreli si zámockú bylinkovú záhradu a svoje putovanie zakončili prehliadkou veterného mlyna. Boli sme dokonca až v piatich mlynoch, ktoré sú tu na v tomto regióne Senice, okresu Senica a Skalica. Rôzne typy sme videli. Videli sme mlyn v Čáčove, videli sme mlyn Pilárikových v Skalici, videli sme mlyn dokonca v Podbranči, o ktorom sa málo kto vie, čo prekvapilo aj mňa, ktorý to v tomto regióne vyzná. Takže fakt toho bolo dosť a mnoho informácií. A zakončili sme to vlastne v Holíči, pri veternom mlyne, ktorý má prejsť rekonštrukciou. Čo som počul, má byť mimoriadne atraktívna, dokonca sa to má dostať do pôvodnej polohy. V podstate sú takéto mlyny dva iba, okrem tohto je ešte Kúželo, sme sa dozvedeli, takže teším sa, keď to bude hotové. Infocesta Po stopách starých mlynov je jednou z aktivít v rámci projektu Vizio, ktorý je podporený z programu Interreg VA Slovenská republika Rakúsko 2014-2020, je spolufinancovaný z fondov ERDF, zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a z vlastných zdrojov mesta Holíč. Od účastníkov infocesty sa očakávajú mediálne výstupy vo forme článkov či reportáží v miestnych, regionálnych a národných denníkoch Slovenska a Rakúska o regióne Záhorie. Informácie, ktoré sme získali na tejto ceste, si spracujeme teraz a potom ich poskytneme verejnosti, aj so zábermi, fotografickými, aj videami, aby si vedeli predstaviť, čo ich čaká, keď sem prídu. Infocesta by prostredníctvom mediálnych výstupov mala prispieť propagácii regiónu nielen na Slovensku, ale aj v susednom Rakúsku. To je vlastne účelom tej infocesty a toho prestripu, aby novinári prišli, aby sme im odprezentovali tie pamätihodnosti a pamiatky, prírodné rôzne krásy a gastro zážitky z toho Záhoria. To je aj zmyslom tej oblastnej organizácie cestovného ruchu. Okrem toho sme sa snažili ich sprostredkovaním stretnutie s členmi našej organizácie. Navštívili sme reštaurácie, hotely, ktoré vlastne sú členmi. Absolvovali sme degustáciu od vinárstva. Snažili sme vlastne tých jednotlivých členov aj odprezentovať v rámci tej infocesty v maximálnej možnej miere.